Podnikanie na internete skúša čoraz viac Slovákov. Za rok u nás pribudlo až 1500 e-shopov. Väčšina ponúka oblečenie, elektroniku či kozmetiku. V oblasti internetového predaja je stále možnosť rozbehnúť celkom slušnú kariéru. Stačí dobrý nápad. Na Slovensku funguje asi 6000 e-shopov. Podnikanie na internete skúšajú študenti, ženy na materskej, nezamestnaní či popri inej práci. Priestor na dobrý zárobok tu stále je, veď v Česku je takýchto predajcov až 32 000. Hlavne ak nájdete to, čo zákazníkom chýba. Vyštudovaná architektka Danka sa po škole vybrala práve smerom internetu. Sa nám zdalo, že vlastne náš trh potrebuje nejaké také inovatívne produkty, hlavne teda pre detičky, ktoré by boli kvalitné a luxusnejšieho rázu. Na trhu je rok a už musí pomáhať celá rodina, aby stihli vybaviť všetky objednávky. S manželkou začínal tiež len pred rokom aj Ľuboš. Dnes už majú 5 zamestnancov. Sme spustili výrobu a predaj takýchto krásnych ovocných kytíc a luxusných bombonier z čerstvého ovocia a z čokolády. Ukázalo sa časom, že je to naozaj produkt, ktorý tu chýbal. Väčšina ľudí ho nepoznala, nikto ho nevyrábal a naozaj má veľký úspech. Saša začala na internete ponúkať vlastnoručne vyrobené šperky, no predali sa za jeden deň. Rovnako rýchlo aj ona teda pochopila, kde je diera na trhu. Na jej stránke teraz ponúka výrobky od iných autorov. Že ich budeme mať po necelých 4 rokoch vyše 7000, tak to sme nečakali. Toto je úžasný priestor pre iných autorov a na Slovensku je dopyt po originálnej tvorbe, po ručnej tvorbe. Slováci však už nepozerajú len po výhodnejších cenách než v kamenných obchodoch. Zaujíma ich aj kvalita tovaru, ktorý si nemôžu ohmatať. Dôležité sú preto referencie. Pomůckou pro zákazníky může být certifikát ověřen zákazníky, který vychází z hodnocení reálných zákazníků. Je to takový punkt z toho, že se jedná o kvalitní internetový obchod, kde se nemusím bát jako zákazník nakoupit. Ak sa váš e-shop chytí, nerátajte ale s pohodlnou prácičkou doma. Je to riadna fuška. 100% svojho času a energie. 24 hodín. Tá práca nás postupne vlastne spápala všetkých, že odchádzali sme postupne z práce obidvaja. Každý z nich by sa však na podnikanie na internete dal opäť. Určite, to bol môj najlepší krok. Neľutujem. Určite áno. Všetci prevádzkovateľia e-shopov sa zhodujú v jednom. Sociálne siete sú pre nich hotový zázrak. Keby ich nebolo, ich obchody by sa rozbiehali iba ťažko. Dominika Lukáčová, televízia Markíza. No ale pre klienta je to určite pohodlné. Sedíš doma a nakupuješ. Ty tak robíš? Áno, niekedy. Tak, fajn, ti gratulujeme.